galérii u Františkánov v Skalici stále prebieha výstava Jan Saudek 90. Téma ľudského života ovplyvnila celú jeho umeleckú tvorbu, k čomu ho priviedol súbor fotografií Ľudská rodina od fotografa Edvarda Šteichena. Jedným z najčastejších motívov Saudkových slavných fotografií sú ženy, ktoré mu boli inšpiráciou po celý život. Túžil som po sláve a bohatstve, a nič z toho som nedosiahol. Niekoľkokrát som stal blízko nevýslovnej krásy, vždy to bola žena, a to bolo pre mňa omnoho viac, hovorí o svojej tvorbe. Výstava Saudkových fotografií v Skalici predstavuje výber toho najlepšieho z jeho celoživotnej tvorby a prináša aj pár noviniek. Ide o výjavy, ktoré sú však spojené jedinou víziou – osláviť človeka ako takého. Súčasťou výstavy je i 8 diel novinárky, fotografky, filantropky a manželky Jana Saudka Pavliny Saudkovej z cyklu Cesty cirku. Vlastně ty fotografie, které tady vidíte, jsou jenom zachycením okamžiku cirkusového života, cirkusového představení, protože mě vlastně to prostředí a ta atmosféra nového cirkusu fascinuje mě tou vůlí, disciplínou, ale zároveň je tam i to bohemství, se kterým já vlastně doma žiju. Výstavu si môžete pozrieť počas otváracích hodín vínotéky u Františkánov do 26. novembra.